Čaute. Čaute. Tak sme tu znova v lese s novou recenziou na nôž od slovenského výrobcu Adama Paškeviča. Tak nebudeme to zdržovať a rozbalíme si náš balíček. Tak nôž ako tradične už teda máme druhý kúsok. Prvý sme mali taký neck knife. Veľmi pekný kúsok z VG desiny, si určite pamätáte, sme robili aj na to recenziu. Že balenie klasicky tu obsahuje nejaký protokol, že je ten nôž originál. No a máme tu aj nejaké nálepky, tuto máme pekne vizitku, sa tešíme, nálepky máme radi, Deirguš. Tu je certifikát pravosti noža, takticko-technické údaje, nôž je vykutý z ocele N690, čo je nerezová oceľ, rukoveď je z G10 plus skrutky, púzdro je z Kidexu, celková dĺžka čepele má 12,5 cm, celková dĺžka noža má 24,5 cm, najväčšia hrúbka noža v chrbáte má nejaké 4 mm. Je tu dátum, kedy bol vykutý, je zakalený na 60 stupňov Rockwella. A je tu podpis, to pekná kartička. A teraz si rozbalíme samotný nožiček. Myslíš sa, že? Paráda. Takže je fakt pekne spracovaný. Perfektne drží v púzdre. A dlhšie už som uvažoval nad kúpou tohto noža, nakoľko sa mi veľmi páčili. Je to v podstate, že Tactical Puko a pekná kombinácia, že v podstate takého toho klasického Puko štýlu noža a prevedení takom tom taktickom, že je to ozaj veľmi pekná, podľa mňa taká, že stále moderná kombinácia. V podstate tá čepeľ je taká jak počiernená, taký nenápadný nôž aj v teréne, že nijako nesvietí, nebliští sa. Ten záväz je kožený, je nižšie položený, čo je super, že aj keď bude na remeni, tak nebude vysoko, nebude to nejakým spôsobom vadiť. Mne prekážajú vysoké závesy, ale teda toto vyzerá byť super. Takisto celkovo púzdro je krásne spracované, vyhladené, ten Kidex je ozaj pekne spracovaný, vyhladený, rukoveď krásne drží v ruke, pekný prívesok, pletený z parakordu. Skúsime to z ostrosti. Ten papier už je trošku navlhnutý, lebo nám poprchá. Krásne, Super ostrý nožík. Super ostrý. Je paráda. Takže keďže tu dneska nemám remeň, tak trošku improvizácie. Vyskúšame batoning. Paráda. Aha, jak sa to volá, Jergy? Kučerové drielko. Vyskúšame ostrosť teraz. Stále krásne krája papier. Máme tu vyvrátenú halus dubovú. Vidíte, že to aj ozaj, že extrémne seká. Bomba. Vyskúšame, aký máme ostrý chrbát na tom noži, na kresadle. Klobúk dole. Extrém. Využijeme tieto stružlince, ktoré sme mali zabalený nôž. Je podpal. Extrém. Veľmi milo prekvapený z tohto noža. Ja nám nachystám čajík, aby mohol ísť rovno na ohník. Máme lípový sypaný čajík. Dáme si podzub ako rýchlovku, Dirhalovmi. To je karička. Malý incident.
Dobrú chuť.